Medzinárodná poľnohospodárska a potravinárska výstava Agrokomplex je tu už 40 rokov. Bude nám cťou privítať vás. 22. až 25. augusta 2013 v nitrianskom výstavisku Agrokomplex. Tešíme sa na vás. Štátny podnik Agrokomplex výstavníctvo Nitra pôsobiaci pod Ministerstvom pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky je už 40 ročia nerozlučne spojený s krajskou metropolou Nitra. Starobylá Nitra sa vďaka Agrokomplexu stala významným slovenským veľtržným centrom. Výstavisko Agrokomplex s impozantnou rozlohou 150 hektárov je v rámci mesta neprehliadnutelné. Dnešný výstavný podnik je výsledkom viacnásobných transformácií. Jeho korene siahajú do roku 1973, kedy boli z rozhodnutia vtedajšieho ministerstva poľnohospodárstva a výživy položené základy podniku Agrokomplex ako i výstavy rovnomenného mena. Zmena režimu v roku 1989 umožnila aj nebývalý rozvoj výstaviska a jeho orientáciu na trh. Agrokomplex výstavníctvo Nitra štátny podnik predstavuje svoje najvýznamnejšie projekty. Aj s ohľadom na rezortnú príslušnosť nášho podniku popri odborne a komerčne úspešných veľtrhoch, ako napríklad nábytok a bývanie, strojársky veľtrh či autosalón Autoshow, naďalej úspešne rozvíjame výstavy zamerané na agropotravinársky sektor, poľnohospodárske strojárenstvo a drevospracujúci priemysel a les. Aj preto do nášho základného portfólia výstav patria Agrokomplex so svojimi subvýstavami, Národná výstava hospodárskych zvierat, Agrosalón a výstava Lignum Expo Les. Vo výstavisku Agrokomplex Nitra sa organizujú aj ďalšie výstavné a spoločenské podujatia, ktoré pre obmedzený časový priestor neuvádzame. Agrokomplex výstavníctvo Nitra. Skúste to s nami.